Rieka Hron musí prejsť dlhú cestu, kým ju pohltí mohutný Dunaj. Kde si na začiatku tejto cesty, kde človek od nepamäti musel tvrdo bojovať o chlieb svoj každodenný, leží obkolesená vysokými vrchmi Nízkych Tatier a slovenského Rudohoria, obec Závadka nad Hronom. Aj ju poznačila moderna tejto doby. No tak, ako iné horehronské obce, aj ona stojí na pevných základoch ľudových zvykov, tradície a spôsobe života, ktorý je úzko spätý s nehostinným a tvrdým rázom horehronskej krajiny. Človek bol po stáročia odkázaný len na seba a pomoc svojich blízkych. A tak v dedine pracovali bok po boku tesár, stolár, kolár, šindliar, ale aj kováč, furman, drevorubač a v neposlednom rade i gazda. Len vzájomnou pomocou dokázali plnohodnotne existovať v našich ťažkých horehronských podmienkach. V súčasnosti už prácu ľudí uľahčujú stroje a výdobytky modernej doby. Mnohí z nás pracujú v továrniach a v službách, ktoré sú súčasťou dneška. My vám však predstavíme zamestnanie ľudí a remeslá, ktoré dodnes prežívajú aj v našej obci a ktoré sú živým odkazom našich predkov. Hora. Matka a živiteľka našich rodín chlapom dávala prácu, domovom teplo a ľuďom surovinu potrebnú k ich každodennému životu. Drevo v akejkoľvek podobe a forme. Práca v lese bola a aj dnes je jedným z hlavných zamestnaní u nás. Kým v súčasnosti je to práca na celý rok, v minulosti mnoho chlapov v lete gazdovalo na gazdovstve a v zime chodilo do lesa rúbať stromy. Tí, ktorí mali svoje hospodárstvo, sa museli najprv oň postarať a až tak mohli ísť zarobiť akú takú korunu do ťažby. Podstata ťažby a spracovania dreva, ako aj pestovanie a ošetrovanie lesov, sa staročiami vôbec nezmenila. Strmý ráz okolitých kopcov a horských cestičiek nepustí do svojho srdca ťažké strojové mechanizmy. Samotná ťažba sa aj naďalej vykonáva ručnými pílami. Len tie ručné dvojmužné nahradili ľahké motorové, s ktorými sa dá rýchlo a efektívne pracovať aj v tých najstrmších terénoch. Takisto sa z hôr nevytratili ani koni. Ich práca je aj dnes neoddeliteľnou súčasťou pri ťažbe dreva. Akurát na cestách už nestrkneme konské a voľské povozy, ale traktory a veľké nákladné automobily, ktoré zvážajú z okolitých lesov drevo na pôdu. Je veľkou škodou, že modernizácia zvozu dreva mala za následok rozobratie úzkokoľajnej železnice vedúcej z dediny na Stožky a na Mišarovú, po ktorej sa dlhé roky zvážalo drevo z týchto dolín do dediny. V súčasnej dobe sa väčšina drevnej hmoty spracováva na rezivo, ktoré odchádza z nášho regiónu. V minulosti to bolo ináč. Na Závadke, ale aj v iných obciach žilo mnoho majstrov remeselníkov, ktorí dokázali využiť drevnú hmotu do poslednej triesky. Veď drevo bolo základným stavebným prvkom miestnych obydlí, neoddeliteľnou súčasťou gazdinkinej kuchyne a v neposlednom rade aj jediným ľahko dostupným zdrojom tepla cez dlhú a chladnú zimu. Tesári z dreva tesali trámy na stavbu múrov a majstri šindliari ich prikrývali drevenými šindľami. V súčasnosti už tesárov nahradili gátre. No šindľa ako strešná krytina, aj keď vo väčšine už len ako dekoračná, prežila to dnes, len jej výroba sa zmenila. Tým v minulosti sa v šindle štiepali a opracovávali ručne, v súčasnosti už majstrom šindliarom pomáhajú moderné stroje,
ktoré im ľahčujú prácu. To, ako sa robí dnes, nám ukázal majster šindliar František Kováč. Majstri stolári mali na dedine vždy čo robiť. Málo ktorý dokázal obsiahnuť celý sortiment výrobkov z dreva, pretože sa ručne vyrábalo všetko, od okien na dom až po lyžicu na jedenie. V súčasnosti je ručná stolárska práca vysoko cenená a ručne robený nábytok sa stal v súčasnosti luxusom. Čo však luxusom nie je, ba dokonca je každodennou súčasťou nášho života, je drevené náradie, ako hrable, kosy a násady do kovového náradia. Aj dnes visia v každej kôlni drevené hrable, kosisko a mnohé iné ručné náradie s násadou od domáceho majstra stolára. A že výroba takých hrablí nie je jednoduchá a vyžaduje si trpezlivú a precíznu prácu, nám predviedol pán Štefan Lukáč. Osobitným stolárským umením bolo aj korytárstvo a výroba drevených nádob na použitie v kuchyni. Majster, ktorý sa zaoberal touto výrobou, musel veľmi dobre poznať fyzikálne vlastnosti a štruktúru dreva, s ktorým pracoval, aby sa vyrábaná nádoba alebo koryto nerozpuklo a jeho práca nevyšla na zmar. Nebola hádam na hore Hroní jedina, ktorej by nehorel oheň v kovačskej výhni. Nie inak to bolo aj v Závadke. V roku 1852 sa v obci nachádzali dve kovačské výhne. Veď roboty so železom bolo vždy veľa. Od výroby a opravy kovového náradia až po podkúvanie koní. Ani jedna sekera, ani jeden čakan by nebol dostatočne ostrý a tvrdý, keby nebol prešiel kováčskou výhňou a šikovnými rukami majstra kováča. A to už ani nehovoriac o výrobe podkov a samotnom podkúvaní konských a voľských záprahov. Veď dennodenné odieranie podkov o cesty si poradilo aj s takým materiálom, ako je kalené železo. Aj v súčasnosti, aj keď v Závadke už nie je kováč, je pre kováča stále roboty dosť. A tak sa miestni obyvatelia musia obracať na majstrov v iných dedinách. Veď aj dnes ešte stále je treba ostrý čakan prisadený stromkov v okolitých lesoch. Aj dnes sa musia záprahy podkúvať, aj keď už je pomenej na celom hore Hroní. Práca v kováčskej výhni je jedno z tých remesiel, ktoré sa po stáročia vôbec nezmenilo. Veď železo je aj dnes rovnako tvrdé a kujné, ako pred mnohými rokmi. A ani kováčské kladivo nemôže byť ľahšie, ak si má so železom poradiť. Akurát mladého učňa, stojaceho pri ručne ťahaných mechoch, nahradil elektrický motor ventilátora, ktorý vháňa vzduch do ohniskovej podkovy, aby sa železo zohrialo na vyššiu teplotu. Valašské poľnohospodárstvo bolo v podstate prvotným impulzom na zakladanie dedín na hore Hroní. Už od ranných dôb našej obce sa spôsob chovania oviec podobal tomu dnešnému. Tradičné spoločné košarovanie oviec na lúkach a horských pastvinách poznáme aj dnes. Ba dokonca aj plemená oviec pretrvali po celú dobu. Veď všetkým dobre známe čiernohlavé cigáje a bielučké valašky sa ešte aj dnes pasú na našich lúkach. Nenáročnosť a odolnosť plemena zabezpečovala prežívanie stád aj v tých najsuchších a najneúrodnejších rokoch. Aj keď v nedávnej minulosti sa vplyvom poľnohospodárskych družstiev do popredia dostala rastlinná výroba a chov rožného dobytka, ovce sa z nášho chotára nikdy nevytratili. V súčasnosti naopak. Prežíva salašníctvo a výroba mliečných výrobkov s
ovčieho mlieka opäť renesanciu. Veď tak ovčie mlieko a aj meso sa považujú za jedny z najzdravších potravín, dostupných pre miestnych ľudí. Ovčie mlieko, bohaté na živiny, sa v minulosti a aj dnes využije do poslednej kvapky. Po podojení oviec sa z mlieka najprv pozbiera syr. Čo a koľko pridať do mlieka, aby bol syr tej najlepšej kvality, je vždy tajomstvom vaču. Po pozbieraní syra do cedilka sa proces spracovania mlieka ešte nekončí. Nad otvoreným ohňom sa vo veľkých medených kotloch odvára žinčica, ktorá sa vyzráža na hladine mliečnej hmoty. No ani zbytok nevýjde na zmar. Srvátka, to, čo z mlieka zostane, je výdatným zdrojom potravy pre domáce hospodárske zvieratá. Výroba plátna a ľudového odevu predstavuje jedno široké odvetvie dedinského života ľudí. Kým chlapi chodili po robotách, či už doma, alebo v ďalekých kútoch sveta, ženy sa starali o domácnosť a o odievanie celej rodiny. Keďže peňazí bolo málo a panské háby si nemohol dovoliť každý, bolo na žene, aby zabezpečila kompletnú výrobu ľudového odevu. Základnými surovinami boli ovčia vlna a koža a z poľnohospodárskych plodín, konope a ľan. Z ovčej vlny sa tkal postav, hrubá látka, ktorá sa používala na šitie chološní a čúch. Z ovčej kože sa šili dámske a pánske brusliaky a kožušky. Musíme však povedať, že v súčasnosti v našej obci už majstri kožušníci nežijú. Ba dokonca toto remeslo sa vytráca aj na celom Horehroní. Aj keď sa látky na niektoré kusy odevu, najmä na sukne a šatky, nosili z iných krajov, košele, oplecká a spodné prádlo sa šilo z doma utkaného platna. Bol to celoročný proces, ktorý ovládala každá žena v dedine. Najprv sa musel ľan alebo konope vysiať. Po dozretí sa musela hmota na poli vysušiť. Ďalšími krokmi bola príprava priadze rosením, trepaním a česaním ľanu. Keď už bola priadza pripravená, musela sa z nej vyrobiť niť. A práve dlhé zimné večery a posedenia na priadkach boli spríjemnením jednotvárnej a monotónnej práce. Po napradení nití sa celý proces výroby látky presunul na krosná, kde sa tkalo samotné plátno. Po utkaní sa plátno za pomoci slniečka muselo vybieliť, až tak bolo pripravené na použitie pri výrobe samotného odevu. Ľudový odev sa delil na pracovný a slávnostný. Ten prvý bol väčšinou len čisto biely, bez vyšiviek. No ženy si dali záležať na tom slávnostnom oblečení, ktoré zdobila bohatá výšivka. Ľudový odev patrí k najzaujímavejším prejavom kultúry našej obci. Remeslo. Slovo skrývajúce nesmierne hodnoty ľudskej práce, citového zanietenia a tvorivosti. Tradície sú zakorenené v nás, žijú s nami sprostredkovanie cez generácie rodičov a prarodičov. Dnes, kedy prežívame nápor povinností plynúcich z požiadaviek doby, trocha ustaneme a precitneme vo vlastnom vnútri. Zmysel ľudovej kultúry, ktorá je pokladom a studnicou ľudskej dokonalosti, zmyslu plnosti, tvorivosti a ľudskej práce. Nositeľmi ľudového umenia sme my všetci, reprezentanti hodnôt jednotlivých remesiel.
kultúra prekvitá v remeslách a činnostiach. Spája ľudí, zbližuje ich miestne, lokálne a regionálne. Cieľom nás všetkých je uchovať odkaz remesiel pre nastávajúce generácie. Obdivujme ľudí, čo prekladajú nitku za nitkou, až kým sa pod ich rukami nezrodí krásna výšivka či sukňa na tanec. Alebo chlapov, čo vyrábajú korytá, jedno za deň. A podkovy, nevešiame si ich nad dvere pre šťastie. A videli ste, ako sa tieto podkovy vyrábajú? Úžasné. Obdivujme všetkých, čo udržujú staré remeslá na živote.